Zdravím všetkých hubárov. Dnes vám ukážem, ako si pripraviť skvelé nakladané huby, ale trochu inak. Po taliansky. Poďme na to. Najprv je potrebné huby dobre očistiť. Na to použite hubársky nožík alebo škrabku. Potom ich krájame na kúsky, ale menšie huby môžete nechať v celku. V dobre osolenej vode varíme huby 5 minút, potom zlejeme a môžeme opláchnuť v studenej vode. Skvelú octovú chuť nám pomôže vytvoriť bzenecký vinný ocot, ktorý dodá nálevu výborné aróma. Ocot nalejeme do studenej vody a pridáme mletý koriander, horčičné semienko, celé korenie, cukor a soľ. Všetko to privedieme do varu a môžeme nakladať. Ešte si nasekáme čerstvý cesnak a môžeme plniť suroviny do pohára. Cibuľa, olivový olej, ďalej bobkový list, huby, sladké alebo pálivé papričky, čerstvý kôpor, tymián a cesnak. Huby zalejeme vriacim nálevom, necháme vychladnúť a v prípade potreby môžeme ešte sterilizovať pre dlhšie uchovanie. Talianske huby sa skvele hodia do polievok, k mäsu alebo nimi môžete doplniť obložené pečivo. Celý recept nájdete na našom webe bzeneckyocet.sk.